Dnes nemáme priestor na žiadne chyby, je to jasné? Je to jasné? Jasné! Jasné, jasné šéfe! Musíme fungovať ako švajčiarske hodinky. Julo, ty budeš strážiť únikovú cestu s obsom. Ja a Hauko pripravený. Dobre. My so Šaňom budeme celý sektor monitorovať z dronu. Áno, šéfe! Ne, áno, šéfuj mi to. Prosím ťa, máš zmáknutý ten dron? Áno, poznám ten dron lepšie ako svoju kosačku, šéfe. Dobre. Oto, ty budeš celú situáciu sledovať ďalekohľadom zo severu. Nesmie preniknúť ani mucha! Jasne, šéfe! A čo mucha? Ty zostávaš tu. Upraceš celú. No, musíme byť pripravení na prísun pašerákov. Slzné spreje? Pripravené! Dobre, slzný sprej používame iba v prípade, keby páchateľ použil neprimeraný odpor. Paralizéry? Pripravené! A paralizér zostáva tu. Ak by sme paralizér použili na niekoho na hranici, tak asi máme problém dostať ho k rýchlej zdravotnej pomoci, nie? Áno, veď to sme si vlastne vyskúšali na tebe, šéfe. Takže, Julo? Či ja ho použijem v krajnom prípade? Odovzdaj paralizér, dobre? V tvojom prípade je trojnásobne nebezpečný. Aj ten druhý. Jaký druhý? No. Ale... To pôjdem akože úplne bezbranný do toho boja. Máš psíka, služobnú zbraň. Dobre. Dobre. O 5 minút nás tu na chodbe, poďme. No poďme.